a basa a cymbal ostal im tam. Či sme len nešťastní pre nešťastný, vzdychali múdri, keď sme v cudzom svete. Iste sú tu i prasatá väčšie, i prasacie chalupy inakšie. Poviem vám niečo o našej knižnici. Tak ako každý rok, aj tento, knižnica robila štatistický výkaz, v ktorom sa udávajú niektoré činnosti, ktoré knižnica vykonala za rok 2016. Môžem vám povedať, že dnešnému dňu má naša knižnica 11 082 kníh. Ako on a čím ďalej, tým väčšia chuť im. Poľky robíte, sestrice, bratia, vykríknú obaja. Na zlo čakáme, odpovedali prasatá. Aj nám, hlasili sa zo všetkých strán. Aj keby som vám zradil, kde to bolo, ani tak by ste si miesto nezapamätali. Ale bol raz gazda a gazdina, nebohatý, neveselý, ale dobrý ľudia. Už to jedna dedina povedala druhej, druhá tretej a ojedol ho, sa dozvedel o prasiatkách celý svet.